hlas, ktorá hovorí, že ak je tu takýto meter na pána Kmeca, skočiť by mali aj niektorí nominanti Smeru, oni konkrétne menujú pána Ráža a pána Mikala. Ako sa k tejto výzve postavíte? Krepánsky zo Smer, chcel som sa spýtať, tam povedal, že pán premiér. Pán premiér, prečo sa nemôžete vyjadriť? Je tu váš koaličný partner, žiada, aby ste odvolali ministrov. Môžem? Nech sa páči, Krepánsky Smer. Chcel som sa spýtať, pán premiér, rozprávate v tom strategickom materiáli, ktoré má byť na rok do roku 2040, o tom, že strategickým spracovateľom bude Slovenská akadémia vied. A doteraz však vláda neprerokovala, tu je štúdiu o vakcínach, takže kedy by sa mohla dostať na rad a že ako to teda vnímať v tomto kontexte, že na jednej strane dávate priestor Slovenská akadémia vied, a keď niečo spraví, tak sa to nie je prerokované. Ďalšia otázka. Pán premiér, ako sa postavíte k tým prepisom e-mailov medzi pánom Epsteinom a vašim poradcom, pánom Ďalšia Epsteinom? otázka. Bude naďalej vašim poradcom? Vidíte, že vás absolútne zaujíma. Ja aj jednoducho, Pán premiér, ruská aktíva na Slovensku, ja tam teraz prednosť, nech sa páči. Pán premiér, čo hovoríte na Istroche na tú pomoc, ktorú má dostať? Teraz príde pán podpredseda. Čo na ňu hovoríte vy? Ešte raz, pán kolega, ešte raz. Vy si naozaj myslíte, že my teraz ideme niečo dať pánu Babišovi? Teraz príde pán podpredseda, ktorý o tom hovoril na vláde. Pán Babiš má pravovládne rozhodnutie o tom, že nenesie zodpovednosť za záťaž ekonomickú, ktorá... Prečo sa ale na to Je tam 70 občania priorít záťaží. Ešte Je tam 70 priorít záťaží. na námestí, ale nie na tlačovej konferencii vlády Slovenskej republiky. Je tu pán podpredseda vlády, ktorý informoval vládu o tom, aké blbosti šírite v médiách. Tak si to ešte raz vypočujte, aby ste pochopili, aké blbosti šírite v médiách. Čiže nestane sa, že vláda podporí tento projekt? Ešte raz, teraz sem príde pán podpredseda vlády a uvidíte, aké blbosti šírite. Dámy a páni, opäť platí. Absolútne nás nezaujíma. Pán premiér, nebola to za vypustiť ten nárokový paragraf, keď to teraz musíte meniť?